chodníka v Slovenskom ráji sa dnes ošmykol 7-ročný chlapec z Izraela a zasahovať musel vrtuľník aj horskí záchranári. Podľa ich slov mal chlapec obrovské šťastie. Stromy a kríky zastavili jeho pád len pár metrov pred skalnou stenou. Povolaní na tiesňovú linku vyrazili horskí záchranári do ťažko prístupného terénu pod Tomášovským výhľadom. Sme boli požiadaní o pomoc pre dieťa, ktoré spadlo po strmom svahu a bolo vlastne v ohrození života alebo zdravia. Horskí záchranári chlapca stabilizovali a preniesli na najbližšie dostupné miesto, kde medzi tým dorazil aj vrtuľník leteckej záchrannej služby. Zdravotník šokovaného chlapca pripravil na prevoz do fakultnej nemocnice v Košiciach. OK, quiet please. Fine, very well. Good. OK. Fine? Na traumatológiu v Košiciach odletela s chlapcom aj jeho matka. Please, quiet please. OK? Je tam nejaké poranenie hlavy, odranenie v chrbtovej časti, takže potrebuje vyšetrenie, aby sa dalo vyjadriť k tomu, či nedošlo aj k nejakým vnútorným poraneniam. Myslím, že mal veľké šťastie, nakoľko trošku viac vpravo sa nachádzala skalná stena, cez ktorú by mohla preletieť. Hoci v tomto roku zaznamenávajú turistické centrá v Slovenskom raji približne tretinový úbytok turistov, zranení oproti predošlým rokom výrazne pribudlo. Najčastejšie ich má na svedomí neopatrnosť turistov. Faktom však je aj to, že sa niektoré chodníky postupne zužujú. Sú niečo užšie, možno sú trošku zanedbané niektoré časti. Precenenie vlastných síl alebo podcenenie slovenského raja môžu z krásneho výletu urobiť peklo. Ja mám niekedy pocit, že ľudia si myslia, že sa idú prejsť do nejakého parku. By mali byť obozretnejší a brať to naozaj, ako že sú v horách. Zo slovenského raja Dušan Tokarčík a Marek Baláš, televízia Markíza.